Aby mohli vaše deti študovať na našej základnej umeleckej škole v Brusne, musíte ich prihlásiť nasledujúcimi spôsobmi. Cez našu web stránku zušbrusno.sk stlačíte aktuality a nájdete prihlášku, ktorú po vyplnení môžete zaslať na e-mailovú adresu školy zuš.brusno@zušbrusno.sk alebo poštou, alebo osobne, kde si môžete prezrieť našu školu. Ďalšia možnosť je prihlásiť sa na telefónnom čísle 0911 789 044, kde vám všetko rady vysvetlíme. Môžete prísť aj osobne po telefonickom dohovore, kde si spoločne vyplníme prihlášku. Všetky informácie získate na telefónnom čísle 0911 789 044. Tešíme sa na vás.